Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel vyskúšať toto akumulátorové univerzálne rozmetadlo Parkside. Pracuje na akumulátori X20V, označenie má PUSA20LIA1. Samotné rozmetadlo, je k tomu takýto manuál hrubizny. Parametrom obsah nádoby je 3,3 litra, šírka rozmetania maximálne 5 metrov, otáčky 800 až 2200. Samotné rozmetadlo váži tučne 1,2 kg. Tu zo spodu je petica, ktorá je na cvaknutie akumulátoru X20V, 4 Ah akumulátor tam v pohode vojde. Tu máme regulátor otáčok od 1 po 6. Tu máme obmedzenie šírky roztreku toho hnojiva. Tu máme volič maximálneho množstva sypaného materiálu, ten nám vlastne vnútri obmedzuje otvorenie klapky. A tu je klasický spínač. Vnútri je vidieť samotnú klapku, ktorá sa nám otvára, teraz je to na šeske, takto je to na osmičke. Je tam ešte malá plastová lopatka, ktorá nám zabezpečuje, aby to hnojivo nám tam padalo do otvoru. Všetko je to z plastu, dosť. Tá miska je dosť pevná. Čakal som, že to bude niečo tenšie. Nasypem tam hnojivo. Trávnikové. Obsah nasypníku je 3,3 litra. Mám nastavenie na osmičku. Rýchlosť. Teraz dám na jednotku. Tam nič, to je úplne maličko. Dvojka. No. Ja to už niečo rozhadujem. Trojka. A nastavenie sypania na 8. Je to aj problém natočiť, ako rozletujú tie guličky toho hnojiva. Neviem, jak to bude dobre vidno. Teraz je to na osmičke. Tu je závislosť od svetla. Ešte chcem odskúšať trávové semiačko. To pôjde asi o niečo horšie, lebo to je ľahké. Teraz je to vidieť, ja to sypem.
mám na maxime, na osmičke. Ako sa rozmatadlo osvedčilo pri nízkych otáčkach, keď som to mal na jednotke, tak tamto má snahu sa ako zaseknúť, zablokovať. Predsa len tie guličky to hnojiva majú, granulky majú určitú veľkosť. To sa tam mierne spriečilo. Čo sa mi neľúbilo vnútri, čo je povedzme plastová vrtulka, ktorá má zabezpečiť, aby nám rovnomerne padalo to hnojivo do toho otvoru, tak je robené tak ako zo šikma a niekedy to má snahu vystreliť to hnojivo z toho zásobníku von. Podarilo sa mi, tuším, ma to dva razy trafilo do tváre. Tú vrtulku, no tu mohli trošku lepšie dovladiť. A rozmetanie, rozmetá. Hlavne použite čujem na takých menších kusoch trávnika, ktoré kde to je dosť obťažné sa tam nejak zaháňať a rukou rozhadzovať hnojivo. Ide to len o to, si to správne nastaviť podľa našich požiadaviek, aby nám to dostatočne sypalo. Bal som sa toho, že to bude nejako extrémne veľa sypať, ale ja neviem, no sypať to sype, treba sa trošku vyhrať s tým nastavením. Mne osobne sa asi najviac ľúbi maximálne otvorenie tej klapky, lebo si tam môžem vlastne sám regulovať otvorenie tej klapky podľa toho, ako silno stlačím. Takže motor sa mi zapne už pri jemnom dotyku spúšte. Môžem si to sám regulovať, ako potrebujem. Takisto obmedzenie šírky toho roztreku, toho hnojiva, tak aj to je dobré, že niekde na nejakých úzkých miestach, aby to nerozletovalo zbytočne po nejakom betóne alebo tam, kde sa to nevyužije. Za mňa asi niečo celkom rozumné, stalo to tušne 35 eur. Takéto niečo sa dá kúpiť aj na neviem, klasické suché články, batérie, ktoré musíme vymieňať. Ja som chcel niečo takéhoto, že do čoho sa dá použiť akumulátor, ktoré mám vždycky v garáži nejaké nabité, takže to je v pohode. Raz naposledy som vyskúšal ešte to dravové semiačko, to ide trošku slabšie na menšiu plochu vlastne rozhadzovať. To kuličko mohlo byť aj väčšie. Spomínam, že na ručný pohon sme mali také rozmetadlo, kde sa pokazil ten prevod a celku to bolo také slabé. To kuličko tam bolo väčšie a ten roztrek bol taký výraznejší, ale to hnojivo ide lepšie rozhadzovať, lebo predsa len, že hnojivo je ťažšie, tak tú zotrvačnosť tých jednotlivých buniek alebo granuliek, tak to tam dostavuje väčšiu rýchlosť ako pri tom semiačku trávovom, ktoré je celkom lahúčke. Samozrejme to trávové semiačko treba pri bezvetri alebo v úplne slabom banku siať na čerstvú hlinu, kde ešte len zakladáme trávnik, tak tam to pekne vidíme, jak nám to semiačko padá. Ja som to skúšal vlastne na trávniku, ako podsievanie po vertikulácii. Je to tiež ideálne, lebo predsa len to ručné rozhadzovanie môže byť na niektorých miestach nepresné, nedokonalé, že niekde dáme viac, niekde menej, tak to máme možno trošku väčšiu šancu, že to rozhodíme rovnomerne, aby ten trávnik sa mal šancu trošku obnovovať. Za tých 35 eur asi celkom v pohode. Jedine, čo sa mi stalo, že sa mi zablokovali vlastne granulky hnojiva pod tým koliečkom a ten motorček to nevládal vyhodiť, neviem, ako sa tam dostali, boli zo spodu. Ale vlastne, keď som to točil, tak pri takom nepríjemnom zvuku
oni povyskakovali von a ide to ďalej, tak nie je to úplne dokonalý nejaký prvý výrobok, ale pre reálneho domáce použite aj môže byť. A na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.